Nie všetko, čo sa k nám dostane, musí v nás zostať. Nie každý tón, ktorý zaznie, je hodný miesta v našom vnútri. Vedomie, ktoré rozlišuje, neodmieta svet, len ho nevpúšťa bez výberu. Biko to pripomína, že bolesť nevzniká zo slov, ale z priestoru, ktorý im dáme. Bytosť, ktorá prestane reagovať na každé volanie, nestráca cit, získava hranicu. Tam, kde nie je potrebné obhájiť sa, začína pôsobiť mier. Biko to učí, že neúčasť nie je útek, ale vedomie, že nie všetko si zaslúži odpoveď. Mier neprichádza s ospravedlnením, nečaká zmenu správania. Objaví sa vtedy, keď prestaneme vytvárať dvere pre to, čo neprináša svetlo. Biko to ukazuje, že vnútorná celistvosť nevzniká v dialógu, ale v rozhodnutí, čo už v nás nemá miesto. Neberieme si slová, ktoré neboli naše. Nechávame ich tam, kde vznikli, bez potreby ich niesť. A práve v tom vzniká pokoj, ktorý nič nežiada, nič nevracia, nič nevysvetľuje, len zostáva a neochabne.